Ahoj, ahoj! Vítame vás v našom štúdiu, ahoj! Yeah! Wurst, čo nám dnes ponúkaš? Som rád, že sa pýtaš, Kurt. Dnes máme v ponuke ministerské kreslá. Yeah! Ministerské kreslá, to je skvelé! Yeah! Majú mnoho funkcií, sú polohovateľné, majú funkciu trasenia a vedia byť aj riadne horúce. Oh! Vravíš horúce? Snáď nepália. Oh! Veru pália, Kurt, a niekedy tak, že ten, kto na ňom sedí, to nevydrží a musí ísť preč. Fantastické, Wurst. Yeah! A špeciálna novinka sú kreslá s nápisom zdravotníctvo a školstvo. Wurst, a čo je na nich také špeciálne? Chceš to vedieť, Kurt? Áno, chcem, a rovnako aj naši diváci. Yeah! Tak ja vám to teda poviem. Kreslá s nápisom zdravotníctvo a školstvo sú elektrické. Yeah! Fantastické, Wurst, ja nemám slov, a k týmto ministerským kreslám sú určite aj nejaké doplnky. Oh! Jasné, že sú, Kurt, veď ty vieš všetko, povedz nám to. Zdarma dostanete limuzínu a fešnú bývalú účastničku súťaže krásy. Yeah! A to nie je všetko. Oh! Ak zavoláte ihneď, tak ministerskému kreslu získate štátneho tajomníka a hovorcu úplne zadarmo. Tak tomu, Wurst, sa nedá odolať, je tak? Yeah! Ahoj, na budúce! Ahoj!